Ja ako keby som počula tvoju mamku recitovať tiež. A ešte ti zasmívam jednu pesničku. Mala som milého, čo sa myši bál. Pre nešťastné myši k nám nechodieval. Vzala som ho za ručku a vyviedla na ručku. Milý môj, tu mi daj myši sa neboj. Krásne! Bravo! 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 A to boj, dane dám. Dane, to sú hasiči, záchranári. Danej. Oni chodia záchranovať Jakubko, ľudí Jakubko, a hasiť oheň. Jakubko, povedz Zajčíkovi vtip. Povieme mu vtip o žabe? Žaba sa pýta Bociana. Bocian! Čo robíš? Čo robíš? Chytám žaby s veľkými ústami. A žaba povie... Ešte! Žaba sa pýta Bociana. Potom to robiť. Nahlas povedz. S veľkými ústami. S veľkými ústami. A žaba čo povie? Kvak. Kvak? Kvak. Žaba povie, tu také nie sú. Tu také nie sú. Budeš s nami spinkať, Zajko Mojko? Budem spinkať. Dobre, dobre, už sa tešíme. A budeme dnes spinkať zase v spálničke.